ještě s tou pomáčkou. Ale teraz je tu Petra Vlhová, držme palce, je to druhé miesto po prvom kole a veľká šanca na priebežnú líderskú pozíciu pre Petru Vlhovú, ktorá bude chcieť pretaviť to fantastické psychické nastavenie a výbornú formu do ďalšieho fenomenálneho výsledku. Zatiaľ sa zdá, že je v pohode, pretože ešte aj ten každý kúsok využíva na dobrý postoj. Ešte sme videli dokonca, že tam dala zjazdový postoj na chvíľu. Je to dobré, 16 sekundy je dobrú pre Petru Vlhovú stále. Aj, ale obrovská chyba, obrovská chyba. Tak to bude možno veľmi bolieť na ďalšom medzičase. Ale dúfajme, že už to nakopne k totálnemu výkonu. Dúfam, že tam nebol špicár, že to bolo natočenie. 12 sekúnd v prospech Petry Vlhovej, fantázia. Dobre, aj toto bolo. Od začiatku veľmi agresívna jazda, aj keď ten timing oblúku nie je ideálny, ale stále je dostatočne rýchla na to, aby mohla poskočiť pred Michaelu Šifrinovú na priebežnú líderskú pozíciu. Posledné bránky pre Petru Vlhovú, je to prvé miesto! 38 sekúnd k dobru, tretie, druhé kolo a Petra Vlhová má medailu. V najhoršom prípade bude strieborná, ale je tu aj veľká šanca na zlato. Nie tak času ako... A nie! Máme zlatú medailu! Viktória Rebensburgová ten náskok celý stratila v závere. A Petra Vlhová víťazí. Neuveriteľný výsledok. Tretie obrákové víťazstvo v tejto zime po dvoch sveťakových. Prichádza aj to na majstrovstvách sveta. Takže máme majsterku sveta. Druhá individuálna medaila. Vyšlo nám to. A hneď je to zlatý úspech, neuveriteľné, po tých medzičasoch sa to už zdalo takmer nereálne, ale je to Petra Vlhová, ktorá prijíma v tejto chvíli gratulácie od Michaely Šifrinovej. Máme majsterku sveta v obrovskom slalome.